Priatelia, prajem vám pekný večer a vítam vás v našej relácii Politicky nekorektne. Dnes je tu so mnou aj môj pravidelný hosť, poslanec Prešovského samosprávneho kraja Milan Mazurek. Pekný sobotný večer prajem všetkým našim divákom, no a tak ako vždy aj dnes sa teším na našu reláciu. Dobre, Miňo, tak nemusím sa vlastne ani pýtať, že ako si trávil tie posledné dni, pretože volal si ma na nejaké akcie, na nejaké stretnutia. Viem, že si sa zúčastnil tých protivládnych protestov a že si vlastne demonstroval za to, aby bol zachovaný úrad špeciálnej prokuratúry a že by vlastne nejakým doživotným špeciálnym prokurátorom sa stal Daniel Lipšic práve. Tak aká tam bola atmosféra na tých mítingoch a povedz mi, kde si bol, lebo boli aj v Bratislave, aj v Košiciach, aj v Poprade. Viem, že si chcel stihnúť viac naraz, aby si sa stretol s čo najväčším počtom týchto ľudí, ale kde si teda demonstroval ty? Ja som si všimol, ako hovoríš, že sa tu deje veľa protestov po celom Slovensku za výdatnej mediálnej podpory. Samozrejme, na žiadnom z nich som sa nezúčastnil, pretože nepovažujem za dôstojné, rozumné a správne podporovať nejakého Šimečku, nejakého Majerského a nejakého iného liberálneho zúfalca. A videl som nejaké zostrihy tých ich prejavov a musím uznať, že sú to ešte väčší tragédie, ako som si myslel, pretože síce ich politické stanoviská neuznávam, častokrát nimi úplne pohrdám, ale ich prejav mi... To je niečo príšerné. To je spôsob, ako dokážeš príšernú myšlienku vysloviť príšerným spôsobom. To proste musí mať človek vrodený talent. A táto súčasná parlamentná opozícia je jednoducho banda klaunov z môjho pohľadu. A práve tieto protesty ma presvedčili o tom, že musím natočiť také videjko, ktoré som zverejnil práve predvčerom a to stalo za to, práve som im tam tak mierne vynádal jednoducho, pretože fakt ich mám plné zuby a má ich plné zuby aj väčšina občanov Slovenskej republiky podľa môjho názoru, pretože tí ľudia spolu nedokážu 5 minút vychádzať, delia sa aj v rámci tých protestov, predvádzajú totálne tragikomické divadlo a zároveň hovoria, že by chceli oni lepšie a zodpovednejšie riadiť Slovensko, pritom my sme všetci videli, ako to Slovensko doteraz riadili a za normálnych okolností by mali byť ticho. Fascinuje ma ale ten rozdiel v podaní médií, keď sa jedná o prezentáciu protestov, ktoré tu boli proti minulej vláde a tejto vláde, že teraz to vykresľujú ako najlepšiu možnú demokratickú aktivitu a vtedy písali o dezolátoch a podobne. Čiže tá mediokracia je úplne zrejmá a z tých médií sa musí normálnemu človeku rovnako ako z nejakého Šimečku a podobne zvíjať žalúdok. Dobre, predsa len, ale podľa nezávislých overovateľov faktov bolo na jednom mieste na jednom tom proteste 2 milióny ľudí, takže asi to má nejakú operu v tej verejnosti. Ale ako ty vnímaš celkovo tú novelu trestného zákona? My sme sa bavili o rušení špeciálnej prokuratúry, čo sme jednoznačne asi podporili, pretože tam asi ani nejde o to. Daniela Lipšica samozrejme je podľa všetko naozaj nevhodný človek na takúto funkciu, ale všeobecne tá inštitúcia ako taká je fakt najvyšší čas, že to ide Fico ruší. Je to asi správne rozhodnutie podľa toho, ako doteraz tento úrad fungoval a prečo vôbec vznikal. Fakt v demokratickej spoločnosti by nemal mať miesto niečo také. Ale každopádne tá novela trestného zákona je aj o niečom inom. Tak skús teraz naozaj nejaký taký čisto objektívny prístup a pohľad na túto novelu. Skús sa odosobniť od toho, že to rušenie Lipšica je super. Skús sa pozrieť na tú novelu ako takú, čisto čo z nej vychádza, ako budú následky bez toho, že teraz je pri moci Fico, hej, to je jedno proste, o čom je tá novela. Mňa veľmi mrzí, že celá tá debata o tej novele sa vlastne zúžila na tú špeciálnu prokuratúru. Pretože tá novela už je teraz v parlamente a my sme si mohli prečítať jej obsah a ja som si ju podrobne naštudoval, pretože sa chcem zodpovedne voči ľuďom vyjadrovať. A musím teraz povedať, a hrozne ma to štve, že tá novela trestného zákona, ktorú predložil Smer, a teda vláda do Národnej rady, urobí zo Slovenska raj pre gaunerov, zločincov, mafiánov, kriminálnikov, zlodejov, feťákov a dílerov drog. Znie to strašne, ale je to pravda. Ja som si bod po bode naštudoval tú novelu trestného zákona a s výnimkou zrušenia tej špeciálnej prokuratúry, o čom všetci dobre vieme a bavili sme sa 100-krát, že je super vec, obsahuje táto novela kopec desivých statí, ktoré chcem teraz rozobrať a chcem adresovať ľuďom výzvu, aby sme urobili všetko preto, aby táto novela v januári nebola schválená. Pretože napriek skutočnosti, že bude zrušená špeciálna prokuratúra a Lipšic vypadne, tu dochádza k tomu, že sa tu zmení spôsob života obrovského množstva obyvateľov Slovenskej republiky. Podľa tejto novely sa nastavuje nová hranica malej škody,
v rámci trestného zákona až na 700 eur. To znamená, že škoda do 700 eur nebude považovaná za trestný čin. V súčasnosti je to 270 eur. To znamená v preklade, že ak vám niekto ukradne bicykel za 600 eur a neurobi to lúpežou alebo vlámaním, tak to bude priestupok. Najhoršie mu bude hroziť nejaká pokuta 60 alebo 100 eur. Ja vám poviem osobný príklad, čo sa mi raz stalo. Moja chyba, nebudeme to rozoberať do detailu. Raz som zastavil pred domom auto, nechal som ho zaparkované, naštartované, vbehol som len do pivnice pre noviny, trvalo to nejakých 40 sekúnd. Mal som tú smolu, že pri blízkych kontajneroch stál asociál, ktorý tam vyberal smeti. Ten mi do toho auta vbehol, zobral mi odtiaľ peňaženku a utekol s ňou preč. Ja som samozrejme zavolal políciu. Riešili sme to, pýtali sa ma, koľko peňazí som v tej peňaženke mal, aby rozhodli, či to idú riešiť ako priestupok, to znamená, že by to neriešili vôbec, lebo priestupky rieši okresný úrad, alebo či to budú riešiť ako trestný čin. Mal som v tej peňaženke 400 eur, pretože som bol v ten deň v bankomate a šiel som do nejakého centra kúpiť si čerpadlo a tak ďalej, teda plánoval som to a vďaka tomu to riešili ako trestný čin. Našli kamerové záznamy, videli, že je to náš indoslovenský spoluobčan, lenže zistili sme, že kamerové záznamy v meste Poprad jednoducho nestoja za to, aby to vôbec nejakým spôsobom identifikovalo páchateľov, takže slúžia maximálne tak na to, aby sa tam vešali vianočné ozdoby, ale o to teraz nejde. Páchateľa neidentifikovali, ja som prišiel o 400 eur, ale riešili to ako trestný čin. Predstavte si, že by sa toto stalo po schválení novej vládnej novely trestného zákona. Nebol by to trestný čin, bol by to priestupok. Predstavte si, že sa to stane nejakému dôchodcovi, kedy častokrát 600 eur ani dôchodok nemá, má menší dôchodok, obrovské množstvo slovenských dôchodkov je ďaleko nižších ako 700 eur. To znamená, že keď niekto ukradne nejaký zlodej dôchodcovi z jeho auta peňaženku, tak to bude znamenať, že spáchal priestupok. Že mu nič nebude hroziť. Človek, ktorý má celú výplatu, častokrát práve nižšiu, minimálna mzda je v čistom nižšia ako 700 eur, príde o celú výplatu, je existenčne zničený a človek, ktorý mu to urobil, ani nebude riešený ako trestný čin. To znamená, dostane priestupok od okresného úradu, pomaly ako močenie na verejnosti. A ten človek nebude mať ani právo na náhradu škody, bude môcť ho žalovať toho páchateľa niekde v občianskoprávnom konaní, ešte si platiť za žalobu. Jednoducho, ľudia budú absolútne v bezpráví. Zločinci, kriminálnici, zlodeji, malí v tomto prípade dostanú možnosti nekonečného kradnutia, lebo im nič hroziť nebude. A dokonca nebudú mať ani záznam v registri trestov. Oni človeku ukradnú celý dôchodok a budú páchať priestupok. Oni tú hranicu na 700 eur posúvajú tak absurdne, že vy keď dnes behnete niekde do obchodu k malému slovenskému podnikateľovi, niekde do železiarstva, ukradnete drahú vrtačku za 400 eur, vy páchate priestupok. Vojdete niekde do elektrodomu a zoberiete notebook za 650 eur, je to priestupok. Pretože ak nepoužijete násilie alebo sa nevlámete do tohto objektu, budete páchať priestupok a takých príkladov dokážem urobiť obrovské množstvo. Firma si do svojho areálu kúpi nejakú novú, drahú, miešačku za 500 eur, niekto im ju ukradne, bohužiaľ priestupok. Rozumiete? Viete, čo to bude znamenať? Oni doslova motivujú všetkých zlodejíčkov, bicyklov, zlodejov, elektroniky, všelijakých proste rôznych malých kriminálnikov, aby kradli, aby páchali čo najväčšiu kriminalitu a ľudia budú absolútne v bezpráví, pretože dnes má bežný mobil hodnotu 500-600 eur, čo ľudia kupujú. Ja mám síce nejaký smiešný za ďaleko nižšiu sumu, ale bežne vidím, že ľudia majú mobily za 500-600 eur. Keď vám ho ukradnú, priestupok, nečakajte, že to bude niekto riešiť. Viete si predstaviť, ako zásadne vstupne kriminalita, keď takáto novela trestného zákona prejde? Jednoducho, tá hranica 700 eur je absurdná z môjho pohľadu. Oni doslova do písmena vytvoria zo Slovenska raj pre malých zlodejov, pretože títo budú skrátka beztrestní. A zároveň táto novela, ale že neskutočným spôsobom znižuje tresty za gigantickú korupciu. K tomu sa asi dostaneme potom postupne, Miňo. Poďme po poriadku. Kde si aj tí bežní ľudia, ako si to urobil správne ty, že si to čítal, študoval, porovnával a zamýšľal sa nad tým, kde si to môžu ľudia nájsť? Nikde. Tak kde si to našiel ty? Ja som to našiel priamo v tom zákone, všetci riešia Lipšica a špeciálnu prokuratúru, super. Ale ľudia nevedia o tom, že táto novela môže zrujnovať práve ich život. Koľko dôchodcov nás teraz možno počúva, koľko ľudí, ktorí majú nízke príjmy, nás teraz počúva a všetkým vám, keď vám niekto ukradne peňaženku s celou vašou výplatou, priestupok. Takto na vás vláda myslí, veď to je príšerné, toto nesmie byť schválené, ja sa toho reálne desím. A ako hovorím, ak ste gigantický korupčník, ak ste zlodej, mafián, oligarcha, ktorý ukradol 100 000, prípadne milióny eur, tak po novom bude skoro nemožné dostať sa do väzenia. Oni tam vyslovene píšu, že sa majú uprednostňovať tresty domáceho väzenia. Lenže trest domáceho väzenia, ak vy ste oligarcha, ktorý nakradol milióny,
nie je až tak hrozný, nie? Vila, obrovský pozemok, bazén, zaplatíte si nejaké tie dievčatá, čo vás tam budú chodiť obšťastňovať a ste vybavení. Čiže keď ste oligarcha, zlodej, mafián, vláda vás odmení, že za vašu korupciu a gigantické trestné činy nepôjdete do basy, lebo vám stačí tie peniaze vrátiť, ktoré ste ukradli, len tú sumu. Ani vám nebudú zabavovať majetok, keď to urobíte, lebo to nebudú môcť urobiť. A zároveň dostanete trest domáceho väzenia. Ale keď ste obyčajný človek, ktorý buď má malý obchodík, alebo ste proste len dôchodca, ktorý dostáva ten minimálny dôchodok a niekto vám ho ukradne, tak vláda odmení toho páchateľa beztrestnosťou, lebo to bude len smiešný priestupok. Úplne nič. Čiže táto novela ide doslova a do písmena takto na ruku zlodejom, mafiánom a oligarchom a ide priamo proti bežným ľuďom a vyslovene motivuje zločincov a zlodejov páchať kriminalitu. A môže si povedať, kto chce, čo chce, tam si to môže overiť v tom trestnom zákone. Ja som z toho desený, keď som videl. A ešte na dôvážok, čo je úplne najhoršie v tejto novele, táto novela motivuje feťákov brať drogy a dílerov predávať drogy. Pretože táto novela nie, že znižuje tresty za drogu v takých prípadoch, ako keď sme sa bavili niekde, že nejaký chlapec za gram marihuany dostal 5 rokov. Hej, toto by sme mohli riešiť, to je v poriadku, ale oni riešia niečo úplne iné. Oni dekriminalizujú heroín, dekriminalizujú kokain v tom návrhu trestného zákona. Počúvajte dobre, po novom, ak vám doma nájdu do 250 gramov heroínu, tak stále nebudete považovaní za dílera. Môžete povedať, že to máte na vlastnú spotrebu. Ak vás nechytia pri tom, ako to priamo predávate, tak skrátka môžete povedať, že to máte len ako prechovávanie, to znamená máte 250 gramov heroínu a hrozí vám sadzba 1 až 6 rokov. To znamená, dostanete tak 1,5 roka podmienky. Pri takýchto sadzbách je skoro nemožné ísť do väzenia a aj keby ste to spáchali opakovane a prídu vám na takéto množstvo, tak vám dajú zase len to domáce väzenie. Čiže vy vyslovene môžete mať doma 1/4 kila heroínu podľa tejto novely zákona a vláda povie, že vy nie ste díler. A čo je ešte horšie? Lebo oni nastavujú teda, že nepatrné množstvo heroínu je 0,5 gramu a na to, aby ste museli byť považovaní za dílera, potrebujete mať väčšie, ako je zákonom definované väčšie množstvo, čo je 500 násobok nepatrného množstva, v tomto prípade teda reálne 250 gramov. Oni dokonca stanovujú nepatrné množstvo fentanylu, čo je 50-krát účinnejšia droga ako heroín. 50-krát silnejšia droga ako heroín a stavujú ho rovnaké množstvo. To znamená, že keď budete mať doma 250 gramov tabliet fentanylu, pričom už jedna tableta bežne predávaná na čiernom trhu vás dokáže zabiť, tak vy ste stále na vlastnú spotrebu podľa tejto vlády. Poviem vám pravdu, mexické drogové kartely prestávajú vyrábať fentanyl, pretože im zabíja ich klientov. Je pre nich škodlivý, lebo to zabíja toho spotrebiteľa. A naša vláda prichádza s novelou, že 250 gramov fentanylu v tabletách, samozrejme tá účinná látka, ktorá je v tom nariedená, je nižšia, ja to viem, ale že takéto množstvo môžete mať doma bez toho, aby ste boli považovaní za dílera. Tak mi povedzte, či toto nie je aktivita, ktorá na Slovensku urobí zo štátu raj pre mafiánov, oligarchov, zločincov, malých zlodejov, feťákov a drogových dílerov. Za to, keď už držíte nejakú marihuánu a podobne, to už bude nemožné ísť do väzenia. Toto akože reálne do 100 gramov marihuány, keď máte, tak zabudnite na väzenie. 100 gramov paráda, nie? To tiež nie ste díler, to musíte mať dobré balenie na vlastnú spotrebu, ale mať doma 250 gramov heroínu na vlastnú spotrebu, to je jednoducho niečo fantastické. Ja neviem, kto ten návrh písal, tú novelu trestného zákona, ale preložili ju teraz na január a toto je výzva pre všetkých ľudí. Poďme a bojujme proti tomu, aby to bolo schválené. Ja keby som bol poslanec parlamentu, tak hlasujem proti, pretože 100% súhlasím s tým, že špeciálna prokuratúra musí zmiznúť. Ale som proti tomu, aby sme zo Slovenska urobili raj pre zločincov, oligarchov, mafiánov, kriminálnikov, zlodejov, feťákov a drogových dílerov. A samozrejme som proti tomu, aby sme takýmto spôsobom ruinovali život ľuďom. Veď doslova vláda kričí celému Slovensku: ste malí kriminálnici, ste zločinci, ste oligarchovia, ste feťáci, poďte do toho, absolútne rozbíja celý trestný zákon. A najhoršie na tom celom je, že celá debata sa znižuje na nejakú problematiku špeciálnej prokuratúry. Priatelia, toto sa môže dotknúť každého jedného z vás. Každého jedného z vás, ktorý to pozeráte, táto novela vám môže zásadným spôsobom zničiť život, ak sa stanete obeťou nejakého malého trestného činu. Táto novela pomáha drogovým dílerom predávať drogy, pretože ich musia reálne chytiť pri čine, bez toho nebudú považovaní za drogových dílerov a budú mať smiešne nízke sadzby. Táto novela spraví zo Slovenska podľa mňa drogový raj. A ja sa chcem pýtať všetkých konzervatívnych voličov tejto vlády. Tí, čo volili Tarábu, čo volili Huliaka, čo volili Kufu, to ste volili preto, aby sme tu odmeňovali drogových dílerov?
Ja toto nehovorím preto, aby som si kopal do vlády, ale ja som šokovaný z toho textu, ktorý vláda predložila a bojujem za to, aby sme toto neakceptovali, aby sme to zastavili. Mojím cieľom nie je, aby vládli progresívci, ale aby vláda nerobila takéto koniny a zmenila ten text. Aby sa schválilo zrušenie špeciálnej prokuratúry, ale to ostatné sa odtiaľ vyhodilo. Pretože za toto nemôže konzervatívny človek hlasovať. Veď predsa sme nešli budovať Slovensko pre drogových dílerov a feťákov a malých zlodejov. A nehovoria o tých oligarchov, to už je úplný úlet. Čiže každopádne toľko na ten úvod k tej novele, nejaký ten základný opis tých najvýraznejších princípov. Kde sa dá nájsť tá novela, Miňo, na stránkach Národnej rady? Je už to reálne v parlamente, alebo aký je teraz najbližší postup, ten legislatívny? Ja som to čítal až pretože som to našiel na stránkach Národnej rady, lebo to bolo predložené do Národnej rady. Ja som nečítal tú verziu, ktorú predložili na vládu, lebo to sa častokrát zmení a do Národnej rady potom ide nejaká upravená. Kľúčové je ale to, čo je v parlamente. Kľúčové je to, čo je v parlamente. A kľúčové je to, že to ide v skrátenom legislatívnom konaní, to znamená, že priestor na pozmeňujúce návrhy bude absolútne minimálny a že pravdepodobne tam nebudú žiadne pozmeňujúce návrhy a že to chcú schváliť v tomto znení. A keďže som si to do detailu prečítal, lebo som chcel vedieť, čo sa v parlamente deje, musím jednoducho povedať tie veci. Ja viem, že som vyzeral nahnevaný, viem, že mnohých ľudí toto možno naštve, že to budú brať ako smrteľnú kritiku vlády, ale každý z nich sa môže zamyslieť nad tým, že či chce, aby páchateľ, ktorý mu ukradne celý dôchodok, bol v podstate beztrestný a či chce, aby nejaký odporný, hnusný drogový dealer heroínu, ktorý to predáva niekde pri školách deťom alebo niekde, sa vyhol tvrdému trestu len preto, že povie, že on má 220 gramov doma na vlastnú spotrebu. Každý užívateľ heroínu, keď ste videli niekedy človeka závislého na heroíne, je troska, lebo tá droga ničí ľudí. Tí ľudia sú radi, keď si niekde nakradnú peniaze, aby si kúpili jednu dávku. Oni, verte mi, nemajú doma 1/4 kila do zásoby na užívanie. To majú díleri. Ale táto vláda ako keby si povedala, že heroín nie je až tak škodlivá vec. Všetko tam riešia kokain, ale že ešte je fentanyl, ktorý v podstate je najčastejšou príčinou úmrtí na predávkovanie v USA. Neskutočne stúpa, tam sú 10 000 ľudí, ktorí ročne zomrú na predávkovanie fentanylu a my ho zlegalizujeme pomaly do 250 gramov, teda dekriminalizujeme. Mne to hlava neberie, proste tá novela trestného zákona je príšerná, je zlá. A bez ohľadu na to, že ja som ďaleko radšej, že máme túto vládu a neprogresívcov, tak zase nebudem mať zaslepené oči a nepoviem, urobte zo Slovenska raj pre drogových dílerov a pre oligarchov a mafiánov a pre malých zlodejov a strpčte život všetkým normálnym ľuďom, len preto, aby sme nemali progresívcov, veď zase odtiaľ potiaľ. Priatelia, môžete si to hovoriť aj vy pomocou portálu Národnej rady, tam ten návrh nájdete a tam to tiež aj vás vyzývam, keď Miňovi neveríte, že reálne to študujte, ja si to tiež pozriem a tiež sa budem tomu možno venovať na Kultúrblogu, ale každopádne viem si predstaviť nejakú tú filozofiu za tým, ktorá tam môže byť. Hej. Že oni si teda navrhnú znižovanie tých trestov, respektíve ich úplnú úpravu za tú nejakú korupciu a tak ďalej a tým progresívcom výmenom za to navrhnú alebo ako keby tak posunú zníženie trestu za tie drogy, aby im akože vyhoveli a tak ďalej, že by to vedeli nejakým spôsobom možno zobchodovať alebo nejak tak, pretože inak si to neviem vysvetliť, že prečo práve táto vládna koalícia sa pokúša takýmto spôsobom znižovať tresty za drogy, to mi hlava inak neberie. Dobre, znižovali sa tam tresty za korupciu, si spomínal, za drogy, za tie nejaké... Ja som si to tu dal, aby si vedel, 0,5 x 500 je 250. Ak je nepatrné množstvo drogy podľa toho zákona, alebo tam majú tabuľku, kde to definujú, doteraz to tak nebolo. 0,5 gramu heroínu je tam písané, že je nepatrné množstvo. To znamená, že to nevadí. A 500 násobok je stále množstvo, ktoré môžeš mať doma, aby si nebol považovaný za drogového dílera. To je 250 gramov. Proste vyrátal som to z hlavy, vyrátal som to na kalkulačke, už sa viac zmýliť nemôže. Tak je teda zaujímavé. Každopádne ešte viac, čo môže byť zaujímavejšie, že o koľko znižovali tresty za ten extrémizmus, pretože je tu dobrý trend, že sa ruší tá špeciálna prokuratúra a že Fico ako keby aspoň tak návonok vyjadril nejakú snahu napraviť tie chyby z minulosti. Vieme, že práve za Ficových vlád sa prijímali tie rôzne paragrafy o tom extrémizme, ktorý slúži len na to, aby v podstate šikanoval ľudí s iným názorom, aby šikanoval vlastencov a nacionalistov. Vieme, že práve Robert Fico zakladal to oddelenie na NAKE. Teraz ubral sa tým lepším smerom, že ako keby to spätne ruší tú špeciálnu prokuratúru a podobne. Bude sa to týkať aj mňa, toto rušenie, aj môjho extrémistického prípadu. A ďalší krok by mal byť buď to rušenie toho oddelenia na NAKE, alebo
znižovanie tých trestov za ten akože extrémizmus alebo ich úplne vyhodenie z tých paragrafov. Ja viem, že sa nedá všetko naraz, to je jasné. Všetko treba robiť postupne, tak našiel sa priestor aj na toto v tejto novele, lebo máme tam tie drogy a tie ďalšie veci a nás sa drogy a korupcia netýka, ale týka sa nás ten extrémizmus samozrejme, tak znižuje sa alebo rieši sa vôbec nejakým spôsobom ten extrémizmus tejto trestnej novele? Tá novela je tak fantastická, že keď si skorumpovaný zlodej rozkráda štát, si v pohode. Keď si malý zlodej a ukradneš susedovi bicykel, si v pohode. Keď si feťák, si úplne v pohode. Keď si drogový dealer, si úplne v pohode. Keď si ale extrémista, máš problém. Extrémista v úvodzovkách samozrejme, pretože tu je za extrémizmus považované úplne akákoľvek kritika, keď to špecializovaný trestný súd takto určí a s nejakým znalcom. Nie, extrémizmus tam neriešia vôbec. Za tie najnezmyselnejšie trestné činy, ktoré v trestnom zákone existujú, ako je podniecovanie a výroba a prechovávanie podobné sprostosti, neriešia ich vôbec a v skutočnosti je to tak zásadné, že ponovom byť drogový díler je lepšie, byť díler heroínu je lepšie ako napísať knihu. Alebo je lepšie byť drogový díler, keď si zlodej, to už ani nerátam, to si úplne beztrestný podľa toho trestného zákona. Je lepšie rozkrádať štát napríklad na verejných obstarávaniach, rozkrádať štát korupčnými kauzami, ako povedať si svoj názor napríklad na nejakú z vyvolených menšín. To povieš natvrdšie do basy, ako v prípade toho, že si rozkrádol štát alebo ukradol štát o nejaké milióny eur. Tá novela trestného zákona je tak chorá, tak absurdná, že človek s vlastným názorom je ďaleko horší kriminálnik podľa nej ako zlodej, feťák, drogový díler alebo skorumpovaný mafián alebo oligarcha. Ja neviem, kto písal túto novelu trestného zákona, ale ja som sa chytil za hlavu a podľa môjho názoru je tá novela normálne výsmech slušným ľuďom do očí. Normálne výsmech. Všetci riešia Lipšica, ale tu už vôbec nejde o Lipšica. Táto novela je výsmech slušným ľuďom do očí. Prečítajte si, to vás tomu vyzývam. To znenie je absurdné, to znenie je choré. Ak vy budete považovaní za extrémistu, to znamená ako ja napríklad, keď som povedal svoj názor na neriešenie problematiky v osadách, dostanete tvrdší trest, ako keď ste drogový dealer. Vyššia sadzba. Ja som mal vyššiu sadzbu, uprednostnili alternatívny trest. Teraz samozrejme tým drogovým dealerom tiež uprednostnia alternatívne tresty. Málo kto z nich pôjde do basy. Ale keď napríklad urobíte to, čo si urobil ty, ten strašný zločin, že máte tričko s prvým prezidentom, tak dostanete väčšiu podmienku ako drogový dealer, ktorý má doma 250 gramov heroínu. Ja nechápem už, ako jasnejšie to povedať, ale táto novela trestného zákona mi prináša zimomriavky, keď si vôbec predstavím, že niekto toto normálne mohol predložiť. Ja poznám pána Suska, ministra spravodlivosti, ako normálneho, inteligentného, slušného človeka z Národnej rady. Ale nastaviť trestný zákon tak, že kriminálnici tu budú nadľudia, lebo budú vedieť, že sú motivovaní, lebo fakt im nič nehrozí, ani tým najhorším, ťažkým kriminálnikom, ktorí rozkradajú milióny, to mi proste hlava neberie. Fakt mi to hlava neberie a pomáhať drogovým dílerom, ja neviem, čo ich k tomu motivuje. Ja hovorím znovu, ja by som pochopil, keby nejakým spôsobom znížili tie sadzby za marihuanu tak, že by naozaj človek za 1 gram nešiel na 5 rokov a podobne. Čo je absurdný prípad, častokrát sa to stáva, keď ten človek to 3-krát porušil a tak ďalej. Dobre, tam sa môžeme aspoň o tom baviť. Ale dekriminalizovať heroín, fentanyl a kokain, to si nedovolil ani Matovič. Ja nechápem, čo ich k tomu vedie, ale priznám sa, že v tomto kroku vláda ide tvrdo proti ľuďom a ja to musím pomenovať. A viem, že mnohých ľudí naštvem, pretože to neriešia z faktickej stránky, ale z emočnej stránky. A volili mnohých predstaviteľov tejto vlády a budú hovoriť, že útočíme na vládu, ale toto vôbec nie je útoku na vládu. Ja tej vláde verejne poďakujem, keď to upravia a schvália to napríklad v zrušení špeciálnej prokuratúry a keď aj upravia nejaké tie sadzby pri tých najtvrdších trestoch, aby fakt človek nemal za 50 000 úplatok 12 rokov na tvrdo väzenia. Áno, je to absurdné, keď to trošku znížia v poriadku, ale dekriminalizovať heroín a kokain, to je za hranicou všetkých mojich morálnych presvedčení a vtedy musím jednoducho tvrdo byť na poplach. A hlavne keď vidím, že oni úplne motivujú zlodejov okrádať malých, bežných, tvrdopracujúcich ľudí, tak sa tiež musím brániť. Fakt, predstavte si, že si kúpite, ja si neviem si to predstaviť, je to veľa, hej, z môjho pohľadu, ale ľudia majú aj drahšie veci, ale kúpite si bicykel za 600 eur.
A teraz si ho niekde opriete na cyklistickom chodníku, odskočíte si len na malú potrebu, za 40 sekúnd vám ho niekto ukradne a aj ho chytia, aj ho zoberú, mu nič nehrozí. Mu fakt nič nebude hroziť a 600, 650 eur, 700 eur stále, keď to bude, nič mu nehrozí, to je fakt veľká hodnota. To je veľká hodnota. Je to hodnota ďaleko vyššia ako je minimálny dôchodok. Je to hodnota, ktorá je podľa mňa ďaleko vyššia ako väčšina dôchodkov, ktoré ľudia majú. A stále my tu hovoríme o tom, že táto novela nastaví pravidla tak, že ak niekto zoberie babičke celý dôchodok, nepácha trestný čin. To je šialené z môjho pohľadu. Takže sa myslelo v podstate na oligarchov, myslelo sa na feťakov, ale na nás, na tých normálnych ľudí s tým správnym, zdravým názorom, teda na extrémistov sa nemyslelo, čo je trošku škoda, ale možno... Nemusíš byť len extrémista v úvodzovkách. Predstav si len, že máš nejakú hodnotnejšiu vec a nemáš ju pod zámkom. Priatelia, zamykajte si všetko. Lebo po novom, áno, trestný čin vlámaním stále bude trestný čin, aj keď je to nižšia sadzba. Ale keď to nebudete mať zamknuté, prúser je na stole, všetko si zamykajte, všetko dávajte pod zámok. Nenechávajte si kočíky niekde v bytovkách vonku. Proste táto novela spôsobí Eldorado malým zlodejom. Pôjdu a budú vám chcieť ukradnúť všetko, čo nemáte pod zámkom, lebo vám im za to nebude nič hroziť. Čiže ty nemusíš byť extrémista. Ty stačí, že niečo vlastníš a je to do 700 eur. Predstav si, že máš malý obchodík, ako hovorím, železiarstvo, elektro a máš tam vystavený nejaký televízor za 500 eur alebo niečo menšie, že má väčšiu hodnotu notebook. Telefón. A proste ten človek ti ho šmajzne, uteka preč. Keď ho chytia, no tak dobre, no tak mu dajú 65 eur alebo 100 eur pokutu po niekoľkých mesiacoch na okresnom úrade. A hlavne trestný zákon má fungovať preventívne, nie represívne. Represívne je až tá druhá zložka. To ťa má odstrašiť. Teba má odstrašiť ten trestný zákon. Ale tento trestný zákon, ktorý smeráci a vláda navrhli, ten funguje ako motivácia páchať malú kriminalitu, aj veľkú kriminalitu, aj drogovú kriminalitu, proste ťažkú kriminalitu. A ja si myslím, že štát nemá mať trestný zákon, ktorý ťa motivuje páchať kriminalitu. Ďalšia moja otázka. Tieto veci som vlastne zachytil prvýkrát od teba dnes, pretože ako si povedal, tá verejná debata je nastavená a orientovaná na Daniela Lipšica. Tak sa pýtam, kde sú tie mainstreamové médiá, ktoré vlastne sa prezentujú a celú tú svoju značku zakladajú na tom, že oni sú akože kontrola, oni tu chránia štát a ľudí aj pred takýmito nezmyslami a vidíš tiež riešia predovšetkým Daniela Lipšica a ten jeho úrad a to isté celá opozícia. Dobre, dajme tomu, že súkromné mainstreamové médiá, nech si riešia, čo chcú, ale opozícia v parlamente, ktorá tam je, tí poslanci, veď oni za to pred sebe berú plat, boli na to zvolení a na to majú mandát, aby riešili práve takéto veci. Ja si viem skôr predstaviť, že pre Slovensko je dôležitejšie tá novela trestného zákona ako taká vo všeobecnosti a jej všeobecné dopady plošné, ako osoba Daniela Lipšica, tak prečo oni sa orientujú iba na toho svojho miláčika Lipšica a neriešia tie ďalšie veci, pretože možno je to tým, že sledujem toho ja málo, ale zachytil som zatiaľ tú debatu orientovanú len na Daniela Lipšica, na ten úrad, čo práve je z toho všetkého tá správna vec, že sa to ruší. A prečo tí opoziční poslanci napríklad z toho konzervatívneho KDH neriešia tie drogy a tak ďalej? Ako hovoríš, ten Lipšic sa dotkne Lipšica a niekoľkých desiatok ľudí na Slovensku. Ale tá novela zásadne zhorší život miliónom ľudí na Slovensku a zásadne zlepší pár stovkám, možno tisícom kriminálnikom, užívateľom drog a narkománom a dílerom. Čiže tá novela bude mať plošné dopady na životy každého z nás. Všetko, čo sa vám ponovom stane vo vašom živote, a dnes by to bolo považované za trestný čin, bude mnohokrát možno považované len za priestupok. To znamená, neexistuje žiadna reálna motivácia toho človeka nepáchať to. A to, že to nerieši táto pseudoopozícia, to len dokladuje, v akom morálnom svete oni vlastne žijú. Že im vlastne vadí Daniel Lipšic, ale nevadí im to, že tu proste niekto zásadne ruší trestnosť obrovského množstva trestných činov a nevadí im to, že proste drogoví díleri budú mať raj na Slovensku. A to ukazuje na to, že oni vlastne asi chcú, aby tu sa páchalo čo najväčšie množstvo malej kriminality a zároveň čo najväčšie množstvo drogovej kriminality, pretože sú tak zvrátení. A ja to hovorím na rovinu. Keby som bol ja v parlamente, tak takto vystúpim a konfrontujem každého vládneho poslanca s týmto znením. A nech to vysvetľuje, nech to
objasňuje a nech mi povie, zdôvodní, prečo má mať človek doma 250 gramov heroínu. Ja by som na to bol zvedavý a to by bola moja práca poslanca. Bohužiaľ ja v parlamente nie som, ja tam nie som zvolený. Ľudia uprednostnili poslancov napríklad z SNS, ktorí tam sú, ktorí za to idú teraz hlasovať, za 250 gramov heroínu doma s úplne smiešnou nízkou sadzbou. A ja sa teraz pýtam, či títo ľudia toto schvaľujú, budú ticho a nebudú proti tomu bojovať, neozvú sa a v takomto znení to schvália. To je výzva na ľudí. Píšte im, poštelajte im toto video, volajte im a pýtajte sa im, prečo nastavujú Slovensko ako raj pre zlodejov, kriminálnikov, feťákov a drogových dílerov. Moja otázka. Kedy to bude, Miňo, reálne riešené v parlamente? Kedy sa o tom bude vlastne viesť nejaké hlasovanie, alebo kedy to bude tá aktuálna téma priamo v tom pléne? Aby to ľudia vedeli sledovať. V januári. Preto máme ešte chvíľku času. Čiže po novom roku až. V novom roku, áno. Dobre, sledujte aj túto tému. Určite si to vyhľadajte, otvorte na stránke Národnej rady, tam si to môžete sami aj vy vyhľadať a analyzovať to po svojom. Dáme teraz krátku prestávku, po ktorej budeme samozrejme pokračovať. Určite ste si už aj vy všimli, ako sa čoraz viac hlúpostí dostáva do detských kníh, ako napríklad tehotní muži. A takéto ideológie sa dostávajú už aj do učebníc. A keď som sa snažila nájsť nejakú knihu, ktorá by takúto ideológiu vyvážila, tak žiadnu detskú knižku som nenašla. A tak som sa rozhodla jednu napísať. Škodlivé ideológie sa postupne dostávajú už aj k tým najzraniteľnejším, ku deťom. V uliciach, v televízii, v školách. Vyhnúť sa im je naivná predstava mnohých rodičov. Táto detská kniha reflektuje na tento nepríjemný fenomén s dôrazom na zachovanie čistoty detských duší. Prostredníctvom príbehov so zvieratkami už tie najmenšie deti poznávajú, že ich identita je nemenná, ale zlepšovať si osobnostné kvality je o to dôležitejšie. Predstavuje deťom koncept overovania si pravdivosti informácií a v neposlednom rade Zajko na vlastnom kožúšku zisťuje, že každý les sa borí s nejakými problémami, i ten, odkiaľ pochádza on, ale práve ten les má v jeho srdiečku špeciálne miesto a preto by mu mal radšej pomôcť, ako naň zanevrieť. 3 poviedky s 3 dôležitými odkazmi. Kniha v závere každej poviedky obsahuje aj tipy na diskusiu určené pre staršie deti, aby sa príbehy nekončili ich prečítaním, ale prevzatím si myšlienok do svojich vlastných životov. Priatelia, ja vás vítam späť po prestávke v našej relácii Politicky nekorektne. Dnes nejdeme naživo, vysielame z archívu. Jedna z tých aktuálnejších informácií je aj to, že sa objavujú ďalší možní kandidáti na prezidenta. Tie prezidentské voľby sa už blížia. Budú v roku 2024, teda už zanedlho. Čo si zatiaľ myslíš o tej ponuke? Vieme, že je tam Ivan Korčok, ktorý to už oznámil dosť dozadu. Teraz pribúdajú nejaké mená, ktoré mňa zaujali najviac, asi Štefan Hamran, ste bývalý policajný prezident, a Andrej Danko. To sú asi najnovšie nominácie na kandidátov, ešte neviem, že či úplne potvrdené, ale o týchto ľuďoch sa hovorí. Tak ako to vnímaš? No, Hamranovú kandidatúru vnímam ako absolútny žart, to normálny človek nemôže sa nad tým pozastavovať a myslí to vážne. Tento človek by za normálnych okolností nemal kandidovať ani na miestneho, obecného poslanca, ani ešte na prezidenta. Ten človek je stelesnením absolútnej hanby a absolútneho pošľapávania ľudských práv a úplne nechutnej nadutosti, arogancie a rozvratu policajného zboru a rozvratu Slovenskej republiky. Je to človek, ktorý nechal hranice celé mesiace nestrážené, aby nám tu prúdili obrovské tisíce imigrantov. Ten človek je za to priamo zodpovedný. Jeho kandidatúra na prezidenta je urážkou podľa môjho názoru všetkých slušných občanov a divím sa každému jednému príčetnému človeku, ktorý mu na to dá podpis, na tú jeho petíciu za kandidatúru. A ako si povedal, už bolo vyjadrenie Tarabu, že SNS postaví vlastného kandidáta na prezidenta. Šanca na to, že to bude Andrej Danko, je asi 99%, takže je to logické. On to myslím, že vral aj v minulosti, nie? Že zvažuje niečo také. Áno, on to dokonca povedal, že nechce podporiť Petra Pellegriniho, v čom ho chápem, však Peter Pellegrini je otvorený liberál a mohla by si táto vláda nájsť niekoho iného.
Ale lebo zase, vieš, keď Smer nedá nejakého svojho kandidáta a potom ti akože ostane iba ten Peter Pellegrini, tak vlastne ten Danko nie je až tak úplne mimo, nie? Lebo asi je lepšie, keď on dá akože seba napríklad, alebo niekoho zase ako keby mal verejne podporiť Pellegriniho. Nie? Však ja to chápem, že je katastrofa, keď vláda postaví Pellegriniho na prezidenta, aspoň taký je môj pohľad. Ale na druhej strane tým pádom asi vyhrá ten Korčok, lebo sa tie hlasy roztriešťa a dopadne to tak, ako to dopadne. No alebo možno sa dostane ten Pellegrini do druhého kola. Uvidíme, jednoducho bude to ako bude. Ale každopádne ja sa musím priznať, že Andrejovi Dankovi, ja som to vravel aj minule, ale vôbec mu nerozumiem. On najprv chce byť poslanec Národnej rady, potom podpredseda parlamentu, predseda koaličnej strany, chce vládnuť. Potom oznámi, že chce kandidovať do Európskeho parlamentu, o mesiac na to oznámi, že chce kandidovať za prezidenta. A ja sa pýtam, že kde to skončí, že vlastne kam všade on bude chcieť kandidovať, čo vlastne všetko chce byť, pretože táto vláda fakt bola zvolená na to, aby bojovala za dobré veci. Napríklad nech rieši tú novelu trestného zákona, nech tam upraví tie hlúposti o akceptácii drog a podobne, čo tam títo dali, ale nie, on radšej bude kandidovať sem, kandidovať tam a ja si myslím, že takéto kroky a verejné vyhlásenia pomáhajú progresívcom úplne otvorene, pretože poukazujú na absolútnu krehkosť tejto vlády. Tá vláda má naozaj 79 poslancov, to znamená, stojí to na 4 poslancoch a zároveň sa poukazuje na to, že v tej vláde sú silné spory. Hlavne Andrej Danko tieto spory vynáša na verejnosť. Naposledy obvinil Petra Pellegriniho, že chce financovať Globsec, čo Andrej Danko má pravdu, financovať Globsec je katastrofa, mali by sme túto financie zastaviť, ale veď on je na koaličnej rade, buchne po stole a poviem, pán Pellegrini, ak si to nerozmyslíte, kľudne položte celú vládu, ja toto akceptovať nebudem a jednoducho to vyrieši, veď bude musieť byť chlap, bude musieť proste udrieť. To je pravda, lebo je zase prirodzené, že tie spory alebo nejaké názorové výmeny tam musia byť, veď SNS nie je to isté ako Hlas, to je jasné, ale na to existuje ten formát nejakej koaličnej rady. No veď akože to je zmysel tej koaličnej rady, nie? On má v rukách celú budúcnosť koalície vďaka tomu, že tých kľúčových poslancov má práve on a môže si normálne vydobiť aj napríklad zastavenie financovania Globsecu, čo je nemysliteľné, aby vláda financovala Globsec. To potom akože úplne poruší všetky predvolebné sľuby, že zastaví financovanie politických mimovládok a to potom už normálny človek úplne len bude krútiť hlavou, ale Andrej Danko nemôže predsa ísť na verejnosť a povedať, že s Petrom Pellegrinim sme sa takto pohádali na koaličnej rade, veď to sú ich interné záležitosti, máme vidieť výsledok, to znamená, má tam zabojovať a povedať tie veci úplne jasne, vybojovať si to tvrdo, jednoducho je to jeho práca a rovnakým spôsobom som teraz videl, že sa pustil do Fica zase, že ich nejakým spôsobom chce pohltiť, že on sa bude brániť. Teraz Fica kritizuje za to, že hlasoval na Európskej rade za začatie rokovaní o vstup do Ukrajinou. Má Andrej Danko samozrejme všetko pravdu, ale prečo to rieši teraz? On keď vedel, že Fico ide na Európsku radu a že tam napríklad chce hlasovať za to, aby Ukrajina mohla vstúpiť do Európskej únie, tak si to mal s ním vybaviť za zavretými dverami a jasne mu povedať svoje podmienky a vydobiť si tú svoju pozíciu, veď o tom je jeho šikovnosť, o tom je jeho práca, ale namiesto toho on to nechá tak, Fico tam ide, hlasuje tak ako hlasuje, veď to už si musia ľudia jednoducho vysporiadať sami, či sa im to páči alebo nepáči a potom ho Danko verejne kritizuje a tým pádom v podstate len nabíja tej parlamentnej opozícii, aby mali zámienky, aby mohli túto vládu kritizovať. Pretože áno, my musíme aj vládu kritizovať, lebo je to našim cieľom, aby vláda bola čo najlepšia, aby nerobila chyby a nerobila kroky, ktoré idú proti ľuďom. Ale na to sme tu my, ľudia, ktorí nie sú v tej vláde a my očakávame, že tí ľudia priamo vo vláde budú hľadať konkrétne kroky na to, aby tá vláda stabilne fungovala a robila tie dobré veci, aby tú dobrú kritiku od ľudí, ako môžem byť ja, ty alebo ktokoľvek z toho vonkajšieho spektra prijala, implementovala do svojej práce a aby tí ľudia, ktorí sú vo vnútri tej vlády, proste našli spôsob, akým maximalizovať to dobré úsilie a minimalizovať tie zlé veci. Najlepšie ich úplne zmazať, zničiť, zrušiť. Ale to sa nerobí tak, že si teraz predhadzujeme v médiách verejne tieto veci a preto hovorím, nerozumiem krokom Andreja Danka ani s tou kandidatúrou, ani s tou kritikou a trochu ma to sklamáva práve v tom, že to dosť výrazne napomáha k tomu, že keď to pôjde takto ďalej, tak keď sa budú takto hádať, škriepiť hneď po začiatku vzniku tejto vlády, môže to dospieť predčasným voľbám a v tých budú profitovať hlavne progresívci. A nie len to, zase Čaputová alebo nový prezident skrátka vymenuje nejakú
úradnícku vládu a to bude pre Slovensko katastrofa. Čiže bolo by viac rozumné od Andreja Danka riešiť to interne a tam tvrdo bojovať. Tam kľudne nech Petrovi Pellegrinimu nadáva, nech mu vynadá akýmkoľvek spôsobom chce, ale za zavretými dverami a vonku odprezentuje reálny, dobrý, pozitívny výsledok. Pretože my môžeme nadávať, my môžeme tvrdo kritizovať, my sa môžeme sťažovať, lebo my nie sme súčasťou vlády. Ale oni by mali robiť tie veci podľa môjho názoru trošku inak, lebo to nevrhá dobré svetlo na stabilitu tejto vlády. Už sme vlastne trošku premostili aj do zahraničia, tak poďme ešte veľmi rýchlo sa pozrieť na to, čo riešil Európsky parlament. Boli tam zase hlasovania o rôznych veciach, jedna z nich je ale aj nejaká správa o Slovensku, ktoré sa teda chystá zrušiť tú špeciálnu prokuratúru. Samozrejme zase pre mňa absolútne nepochopiteľné, našli sa europoslanci, ktorí tam majú akože zastupovať záujmy Slovenska a Slovákov, ktorí idú priamo proti Slovensku a Slovákom, čo je pre mňa akože absolútny vrchol, lebo vieš, keď niečo také vyčítam, ja neviem, poslanec z Francúzska, kde majú tú špeciálnu prokuratúru, kde sú na to naučení, kde si myslia, že je to najlepší systém, ak sú ťa akože nejakým spôsobom možno poučiť alebo ti nejak dohovoriť, že nie, skúste to robiť tak je to lepšie, efektívnejšie, tak ešte chápem, ale keď proti vlastnému štátu a proti vlastnému národu vystupujú europoslanci, ktorí ešte možno volajú po nejakých trestoch pre Slovensko, po nejakých finančných škodách a tak ďalej, tak to je absolútne nepochopiteľné. Z tých europoslancov, čo tam sú, tak najhorlivejšie vlastne slovenské záujmy bránil kto? No, tá klasika, Uhrík, potom samozrejme ozval sa aj Radačovský a najnovšie v sebe našla Slovenku aj Monika Beňová. Ale dobre, však môžeme sa smiať, vieme, že 20 rokov tú Slovenku v sebe nevidela, ale teraz má dosť emotívny prejav, akože dosť nandala tomu eurokomisárovi, takže neviem, či sa sledoval, či si to videl a ako to teda hodnotíš, ale okrem tých poslancov, ktorých som teraz vymenoval, tak tí ďalší proste v sebe toho Slováka nájsť nevedia. Je to úplne príšerné. Je nemysliteľné, aby europoslanci šli proti vlastnému štátu a dokonca celá táto debata, celé toto uznesenie, celé to rokovanie bolo vyvolané z radou slovenských europoslancov a ľudia ako Hojsík a Nikolsonová a celá tá skupina progresívcov sa môžu maximálne hanbiť. Môžu sa úplne hanbiť za to, aký odporný bol použitý výraz potkanie a s tým súhlasím v skutočnosti sú, pretože idú tvrdo proti vlastnému štátu a to je z môjho pohľadu neodpustiteľné. Je úplne normálne a logické, že každý europoslanec sa zastane vlastného štátu. A hlavne, zober si, že oni tej novele trestného zákona v tých prejavoch nevyčítali to, že dekriminalizujú drogových dílerov, že umožňujú mať človeku 250 gramov heroínu doma s úplne smiešným trestom. Nie, oni vyčítali to, že Lipšic príde o svoju funkciu a že nebudú môcť porušovať ľudské práva. To je úplne smiešné a absolútne ukazuje, že im vôbec nejde o ľudí, ale o ich konkrétne mafiánske politické ciele. Čiže títo europoslanci sú skutočne hanba Slovenska a oceňujem každého, kto sa Slovenska zastal v týchto veciach, ale musím do toho jednoducho vstúpiť, lebo jedna vec je, keď Milan Uhrík tvrdo a jasne pomenuje veci a bojuje za Slovensko. Ja to oceňujem. Občas aj Radačovský normálne vystúpi, občas hlasuje nedobre, občas tam nie je ako naposledy, ale proste niečo dobre povie. Ale Beňová, a to je trápna póza, že ona je vlastne za Slovensko a teraz sa tam vykrikuje 20 rokov Slovensko zrádzala v Európskom parlamente. Všetky dúhové veci, všetky imigračné veci, všetky nové dáne, všetky bruselské nezmysly, všetky byrokracie, zákazy spaľovacích motorov, všetky istanbulské dohovory, všetko podporila, aj teraz zase robila neskutočné veci. A teraz začne vykrikovať, lebo je pred voľbami. Tá žena je odporná zradkyňa a ja sa hanbím za to, že taká žena je vôbec za Slovensko v Europarlamente. A to, že teraz niečo pekné povie, absolútne nič neznamená, pretože tá žena jednoducho hrá trápne predvolebné divadlo a ja jej na to vôbec neskáčem. Zober si, tento týždeň Európsky parlament schválil 2 uznesenia týkajúce sa nových európskych daní. To znamená, že obrovské množstvo tovarov na Slovensku aj v celej Európskej únii bude drahších, lebo firmy budú musieť platiť viac za znečisťovanie životného prostredia, za to, že vypúšťajú emisie. A samozrejme Brusel chce mať viac peňazí na to, aby mohol robiť tú svoju krásnu zelenú politiku, tie svoje nezmysly. No a samozrejme za obe 2 uznesenia hlasovali smeráci. Rovnako Brusel odhlasoval nové uznesenie o tom, že sa majú transformovať regióny, ktoré napríklad sú závislé na automobilovom priemysle. Hurá, Slovensko! Slovensko má v automobilovom priemysle zamestnaných niekoľko stoviek tisíc ľudí. Keďže elektromobilita, za ktorú hlasovali aj smeráci v Bruseli,
spôsobí zánik obrovského množstva pracovných miest, pretože to ťažko poškodí automobilový priemysel, tak budú musieť Slováci, aj v tomto prípade slovenská vláda, aj Európska únia na to vyčlení nové fondy, to znamená, zase budeme platiť do Bruselu viac, aby oni mohli investovať na to, aby sme transformovali celé regióny. Čiže najprv si v nich zničíme priemysel a potom máme hľadať možnosti, ako nájsť nový spôsob obživy pre tých ľudí, ktorí tam prídu o prácu. Ako riešenie v štýle Pol Pota v Kambodži, jednoducho absolútny úlet, jednoducho sociálne inžinierstvo, absolútny zásah do slobody trhového podnikania a to proste nedopadne dobre, to dopadne absolútnou katastrofou a hlavne my si zničíme priemysel a potom sa zdaníme do prosperity. Totálne stupidný návrh. Europoslanci za Smer a Radačovský to podporili, hlasovali za. Rovnako bolo v Bruseli hlasovanie o novom certifikáte o rodičovstve, aby dieťa mohlo mať 3 otcov a 4 mamy naraz, aby si mohli úchyláci kupovať deti doslova na tých belgických bruselských burzách, ktoré sa normálne dejú, že Ukrajinka ti vynosí dieťa, ty si ho kúpiš, vám to registrujú, ty s 2., 3., 4., 5. chlapom naraz si to dieťa reálne kúpite, zaregistrujete sa tam v rámci nejakého rodného listu, lebo oni tieto úchylácké nezmysly umožňujú a ponovom bude musieť aj Slovenská republika takéto rodičovstvo uznávať u nás na Slovensku. A keď má Beňová proti takejto chorej zvrátenosti hlasovať, tak sa zdržala sa. Jednoducho tá žena je pre Slovensko katastrofa. Je to trápna póza, čo predvádza, je mi s nej úprimne zle, pretože ide stále proti Slovensku, stále proti záujmom slovenských občanov, stále hlasuje za Brusel, aj napriek tomu, že ju vyhodili z tej frakcie tých európskych progresívnych socialistov. A dnes nám bude hovoriť, že ona je vlastne pronárodná politička a vlastne ide kandidovať ako jednotka eurokandidátky Smeru. Ja fakt, teraz to budem úplne na rovinu, ja nebudem chápať, ak niekto, kto má konzervatívne hodnoty, zvolí alebo hodí kandidátku Smeru v prípade, že bude Beňová na jej jednotke do tej urny. Proste akože voliť Beňovú, to rovno môžete ísť voliť Šimečku. A to, že ona občas zaškrieka niečo v Európskom parlamente, čo vám príde sympatické, super. Ale 20 rokov vás zrádzala a v ten istý týždeň vás minimálne 3-krát zase zradila, minimálne 3-krát a raz sa zdržala, 4-krát vás zradila a 1-krát pekne povedala. Tak mi povedzte, čo je hodnotnejšie, že tam niečo pekne zakričí, alebo či vás 4-krát v hlasovaní zradí. Že ty to nemusíš chápať, ale to sme to proste vyhrať tak či tak. Ja viem, ale ja to hovorím ľuďom, ktorí nad tým teoreticky budú uvažovať, ktorí možno zabudli, lebo však dobre, ja som na veľa vecí zabudol, tiež už si nepamätám, čo sa dialo, keď som bol na strednej škole v každý deň, ale že budú napríklad teraz hovoriť, že Beňová mala dobrý prejav a v ten istý týždeň, keď mala ten prejav, 4-krát Slovensko zase zradila. Čiže to proste neprichádza do úvahy voliť. Neviem, oni to aj tak vyhrajú, ako som vral, podľa mňa tie eurovoľby, oni sú jasní favoriti. Možno ešte tí progresívci, pretože vieme, že tí mladí ľudia tie eurovoľby berú trošku vážnejšie a že tam chodia vo väčších množstvách a vieme, že tam práve tie progresívne kruhy dominujú, čo je trošku vyčitka aj na vás, milí priatelia. Choďte k tým eurovoľbám aj vy. To je jedno, že či budete voliť Smer, Miňa, LSNS, keď budú kandidovať hocikoho, to je jedno, ale fakt nekašlite na to, pretože tie veci rozhodujú aj o vašom každodennom živote. No, čiže okrem toho teda, že ten Smer to vyhrá, fakt to zdrtí proste podľa mňa, lebo oni idú zase špičkovo, aj keď tá kampaň ešte nezačala, ale veď my vieme, že ona 20 rokov bola proti Slovenska, to vie každý, to aj podľa mňa aj Ľuboš Vlás to reálne myslí. Hoci mu ja do hlavy nevidím, ale podľa mňa to musí on takto vnímať. Ale keď sa bavíme o takých veciach, ako bola teraz tá správa o Slovensku a tak ďalej, tak tam musí aj ten najväčší slniečkár, aj ten najväčší progresívny fanatik jednoducho sa zastať toho Slovenska. Čiže ona zrobila iba to, čo je prirodzené teraz. Jasné, sú je pred voľbami, vravil si, že to môžu byť nejaké predvolebné divadla, nejaké pózy a tak ďalej, OK. Ale na druhej strane ja by som nebol prekvapený, keby Nikolsonová bola proti tomu, lebo veď ona je predsa za Slovensko. Je jedno, aká je uletená, je jedno, aká je progresívna. Keď sa bavíme o domovskej krajine, o vlasti, o našom štáte, ideológie idú bokom a odmietam hociaké útoky na Slovensko. Tí ľudia sú zvolení za Slovensko do Bruselu a za prvý mesiac sa stanú zástupcami Bruselu na Slovensku. To vidíš. Jednoducho, pre nich Slovensko neznamená absolútne nič. Oni normálne prezentujú ten Brusel ako nejakí jeho veľvyslanci a bojujú za všetky tie úchylné ideológie, ktoré tam Európska komisia pretláča a tá väčšina europoslancov v tom pléne. Takže toto je ich cieľ, toto je ich práca, na tomto jednoducho fungujú a my sa jednoducho potrebujeme poučiť, ako si povedal, už viac nevoliť týchto slniečkárov, liberálov, progresívcov a vlastizradcov do Európskeho parlamentu. To proste naozaj neprichádzajú do úvahy.
po všetkých stránkach to ničí nie len slovenskú reputáciu, ale ničí to Slovensko ako také, pretože tí ľudia pomáhajú hlasovaniami v konkrétnych uzneseniach, legislatívach, ktoré Slovensko poškodzujú. A to nemôžeme akceptovať. Ako môžeš hlasovať za uznesenie, kde sa píše, že je super, že si ideme zničiť vlastný automobilový priemysel a zároveň máme investovať napríklad ako štát do budovania elektronabíjačiek vo vidieckých osídleniach. Ja neviem si predstaviť, že mám za toto hlasovať, veď to sa nedá. A potom pozrieš na hlasovanie progresívci za, Polák za, Beňová za, Radačovský za a pozrieš na to, že tak o čom to potom celé je? Na čo tam ste? Veď hlasujte tak, aby sme si neničili vlastný priemysel. Bojujte za to, aby sme si nebrali ľuďom prácu. A nie, že najprv si to zničíme a potom budeme stavať elektronabíjačku niekde v dedine so 100 obyvateľmi. Veď jasné, že taká nabíjačka sa neuživí, preto ju tam žiadna firma nepostaví. Jasné, že tie elektroauta nikto nekupuje, lebo sú predražené. A jasné, že toto je len plán, ako ľudí pripraviť o možnosť mať auto. Pretože nebudeš nič vlastniť, nebudeš šťastný, preto vám všetko predražíme extrémnym spôsobom, lebo to je presne plán tých globalistických elít. A my ho predsa nemáme naplňať a hlasovať za ich agendu, ale byť proti nej. A potom pozrieš na hlasovanie a Jurzica je proti z SAS a Uhrík je proti. A tí pronárodní sú za. A vieš, že normálne ťa to šokuje, že liberálny Jurzica, ktorý bol, tuším, pracoval v Amnesty International alebo niekde, tak ten je proti tým dotáciám na transformácie regiónov po zničení automobilového priemyslu a investovanie do nabíjačiek v dedinách. Ale pronárodní v úvozovkách politici sú za. Mne sa nad tým normálne rozum zastavuje a ja viem, že mnoho ľudí tieto veci berie ako útok, ale veď ja nechcem tie veci kritizovať. Nech sa nedejú tie veci, chápeš? Ja o nich nechcem hovoriť, ja nechcem na tieto veci stále nadávať. Ale veď keby tí ľudia tie veci nerobili, tak nemám dôvod o nich hovoriť a budem aj ja šťastnejší, lebo budem vedieť, že sa veci uberajú dobrým smerom. Ale teraz sa to nedeje. Mimo, posledná otázka na záver. Tí smeráci tam budú tam mať silné zastúpenie, ale sami tam asi tiež veľa nezmôžu a budú potrebovať pomoc, čo sa týka nejakej naozaj rozumnej agendy, keď tam nejaká bude a tak ďalej. Ľudia tam možno, ak sa zátnú, ak sa naozaj zmobilizujú, tam pretlačia teba a Milana Uhríka, možno ďalších. Uvidíme, ako to dopadne, je to všetko naozaj na tých ľuďoch. Vieš si predstaviť, že by si tvoril so smerákmi nejakú jednu frakciu, respektíve nejaké jedno politické zastúpenie alebo nejakú spoločnú politickú platformu? Vieš, tvojou úlohou, keď ťa zvolia do verejnej funkcie, je bojovať za Slovensko. A či ty budeš bojovať za Slovensko s niekým, koho máš rád, koho nemáš rád, koho rešpektuješ, nerešpektuješ, koho považuješ a máš k nemu neutrálny vzťah, tam o to nejde. Jednoducho, tvojou úlohou a povinnosťou je bojovať za Slovensko v každom momente. A keď aj napríklad má Beňová raz za 26 rokov svetlejšiu chvíľku a urobí dobré rozhodnutie a budeš vtedy hlasovať s ňou, tak je to správne. Lenže potom vieš, že má zase 26 rokov útlm alebo zatmenie, lebo to je u nej zvyk. A či už budeš hlasovať za dobré veci s Bláhom alebo s kýmkoľvek iným, je to racionálne a rozumné. Tam ťa nespájajú nejaké osobné vzťahy, pričom ja mám s Ľubošom Bláhom úplne normálny, neutrálny vzťah a mnohokrát sme sa osobne rozprávali a nikdy sme voči sebe neboli nepriateľskí. Ale tvojou úlohou je predsa myslieť na Slovensko v prvom rade a to je zásadné, nezráca to Slovensko. A ľudia ma videli v Národnej rade, vedeli ako vystupujem, vedeli za čo bojujem, vedeli za čo hlasujem, aké legislatívy dávam a preto vedia, čo odo mňa môžu čakať v bruselskom parlamente, ak ma tam zvolia. Jednoducho nebude to žiadne prekvapenie, nebude to nič šokujúce. Presne vedia, akým spôsobom budem bojovať, čo budem robiť, ako budem vystupovať a že si tam mnohí z toho budú trhať vlasy. A zároveň vedia, že keď ide o dobrú vec, nemám problém spolupracovať s kýmkoľvek. A rovnako je to s Milanom Uhríkom, rovnako sú to ďalší ľudia, ktorí budú na kandidátke Hnutia Republika. Jednoducho voliť proslovensky v týchto voľbách je podľa môjho názoru to najlepšie, čo môžete urobiť a úplne zodpovedne. A teraz to hovorím ako objektívny fakt. Aj keby som bol nadstranícky, tak voľte kandidátku, kde máte istotu, že nevolíte žiadneho liberála a zradcu. Jednoducho voľte kandidátku, kde máte istotu, že volíte len bojovníkov za Slovensko. A takú kandidátku vám Hnutie Republika dá. To som si istý, pretože mi na tom veľmi záleží. Takže tam nebudú liberáli žiadni, hej? No nebudú tam liberáli žiadni, neviem si predstaviť toho liberála, čo by za Hnutie Republika chcel kandidovať.
Dobre, tak uvidíme, tie kandidátky ešte nie sú, uvidíme, ako sa vyformujú. Priatelia, náš čas sme už dnes naplnili a vám veľmi pekne ďakujem za vašu pozornosť a aj za vašu podporu. Bol tu dnes so mnou aj Milan Mazurek. Ďakujem veľmi pekne za vašu pozornosť. Mrzí ma, že to teraz nemohlo byť s otázkami, ale museli sme to natočiť skôr, keďže máme nejaké iné povinnosti v rámci teda dnešného dňa, keď sa to vysiela, ale chceli sme vám dať tieto informácie. A sme strašne chorí ešte k tomu. To je druhá vec a prajem vám príjemnú, krásnu, ničím nerušenú dobrú noc. Priatelia, lúčim sa s vami a ja a prajem vám dobrú noc. Určite ste si už aj vy všimli, ako sa čoraz viac hlúpostí dostáva do detských kníh, ako napríklad tehotní muži. A takéto ideológie sa dostávajú už aj do učebníc. A keď som sa snažila nájsť nejakú knihu, ktorá by takúto ideológiu vyvážila, tak žiadnu detskú knižku som nenašla. A tak som sa rozhodla jednu napísať. Škodlivé ideológie sa postupne dostávajú už aj k tým najzraniteľnejším, ku deťom. V uliciach, v televízii, v školách. Vyhnúť sa im je naivná predstava mnohých rodičov. Táto detská kniha reflektuje na tento nepríjemný fenomén s dôrazom na zachovanie čistoty detských duší. Prostredníctvom príbehov so zvieratkami už tie najmenšie deti poznávajú, že ich identita je nemenná, ale zlepšovať si osobnostné kvality je o to dôležitejšie. Predstavuje deťom koncept overovania si pravdivosti informácií a v neposlednom rade Zajko na vlastnom kožúšku zisťuje, že každý les sa borí s nejakými problémami, i ten, odkiaľ pochádza on, ale práve ten les má v jeho srdiečku špeciálne miesto a preto by mu mal radšej pomôcť, ako naň zanevrieť. 3 poviedky s 3 dôležitými odkazmi. Kniha v závere každej poviedky obsahuje aj tipy na diskusiu určené pre staršie deti, aby sa príbehy nekončili ich prečítaním, ale prevzatím si myšlienok do svojich vlastných životov.